rozmýšľam stále, či to stálo za to. Asi som mal povedať, boha jebem na to. Ale aj keď na mňa všetci iba zjapali, my sme šíriť dobu repu začali. Začali sme od nuly ako každý pred nami. Mali sme to ťažké, prasknuté sklo pod nohami. Ale napriek tomu sme prešli týmto všetkým. Nepočúval som ich, boli to pre mňa iba štetky. Chcel som iba jedno, plniť si svoj sen. Iba ja a môj tým, navždy spolu len. Aj keď sa nám hneď darilo, nakoniec to vyšlo. A všetko čo sme chceli, nakoniec prišlo. Ešte doteraz som sa z toho nespamätal. Ako z obyčajného chlapčeka reper sa stal. Doba repu nie sú iba známi reperi. Áno, je to tak, ťažko sa tomu uverí.